Network Slovakia je novinárske združenie katolíckych žurnalistov. Každoročne organizuje seminár určený hlavne pre redaktorov farských časopisov, ale aj iných médií na Slovensku. V poradí už 12. žurnalistický seminár sa uskutočnil na Katolíckej univerzite v Ružomberku. Tento rok sa prihlásilo 47 účastníkov, ktorí pracujú v 5 sekciách. V štilistickej, fotografickej a rozhlasovej sekcii našli svoje miesto začiatočníci aj pokročilí. Každú sekciu vedie lektor. V týchto sekciách sa najskôr získavajú teoretické poznatky, ktoré potom prevádzajú do praxe. Sú ešte takí zapálení, chcú sa učiť a to je základ. Chcú, to znamená, že majú vôľu a robia. Seminár trval 5 dní, počas ktorých mohli účastníci nadobudnúť rôzne teoretické vedomosti. Tie môžu neskôr uplatniť v praxi. Majú možnosť ísť do farnosti v okolí Ružomberka alebo na rôzne podujatia, kde môžu fotiť, robiť reportáže. Okrem práce v skupinách ponúkol seminár aj tematické diskusie a debaty. Pozvanie medzi nás prijali aj monsignor Stanislav Zvolenský, napríklad profesor Zasempák, s ktorými sme diskutovali na rôzne témy o tom, aká je mediálna výchova v rodine, či akú úlohu plnia kresťanskí novinári v našich médiách. Je to stretnutie, ktoré okrem takého technického zdokonalenia všetkých účastníkov má viesť k tomu, aby si uvedomili aj základné poslanie všetkých kresťanov, a teda samozrejme aj všetkých kresťanov pracujúcich v médiách, že majú za úlohu, aby presadzovali, bránili, poukazovali na to, čo je pravdivé, teda aby sa snažili prinášať pravdu. A zároveň ešte je aj veľmi dôležité, aby toto všetko robili aj s láskou. Z Ružomberka pre televíziu Lux Jakub Krška.